Pohode. Privajovač. Au, môj Geronimo. Potom na mojej platforme môžu skákať. Že dajú masívny resistance na pôdu. Skoč na platformu. Nie, platformy sú preceňované. Tak dobre. Ja som ani sa nemal často reagovať, a to by si to reagoval. A ideš so mnou. Nie, počkaj. Nie, ideš. What the fuck? Oh, we are the valiant infantry. Passionate camaraderie. Čiže Elite Threat budú elitní nepriateľ. Ešte nedám dva bonusné nepriateľ, lebo pre mňa nechcem sa dosť na to, aby som teraz mega game mal. Walk faster while killing things, to je dobré, to sa mi páči. Počkajem to tarkovať. Nie, ja idem to tarkovať. On tvorky. Ale sa kamo... Nie. Remote mining. Ešte to púšťam. Si, dobre, ja to zomrem. Ja to zabijem skorej. Stalker ináč je veľmi tak zložil. Dobre, ja idem preč. Dovidenia. Oh fuck. Ui. Bruh. Ja by sa inspektovujeme. Ja už nemám ďalší. Scout, come here. Šimon? Kde je? I live to make all drillers proud. No. Kamo toto čo... Iron William. Ešte ja Iron William. Toto bude dať dlho. Tak rýchle, Iron William, prosím rýchle. A teraz dáš prečo si nedal predtým? Počkaj, ja sa schovám niekde, aby ste ma vedeli revivenúť. Bežím, kde si. Jak sa popisuje. Kde? Za tebou. Jak si sa dostal? Ja sa poviem. Nešaj. Bro je Thunder do piče. Dobrá. Prečo tebe to ukazuje ako... OK, počkaj, mne už ukazuje. On ti to neukazuje, on si to po chvíličke dá preč, ale on si to... Dobre, je to ready. 3, 4... Dúfam, že budem toto. Sladký popcorn. Nie, prosím. I hate. Teraz mu to tlačil. Why? A teba zabil to zvodnené, čo to bolo. Dobre, nebom. To čo to je? Šimon, čo si to spravil? No. Nie, ja som iba tento prišiel. No ale... Peter, ale niekto sa musí ísť von, takže ako... Vyber si. Au. Nemám nukleárne zbranie. Ja mám zbranie proste, takže ako... Moje zbranie nemusí byť ničím špeciálne, len proste nech strieľajú a vraždia. Nemusia byť ničím špeciálne, hovorí to, čo používa special powder. Literally special. Čakaj, to nie... No doslova, counter. Krst technik. Kde je do prčic? Neviem. Zabil ma... Tady zúral som v tej diere. Ja sa tam teba nemám ako dostať, aha. Dej sme ho oživiť.
Počkaj. You can do it. Počkaj. Nie. Mám ťa. Mám to. Ja. Ja neviem, ako to jasne vyzerá, ja som tam What the? Kde je naša vec, povedz? What? Okej. Dole, ale potom sú turety skoro dvakrát horšie, takže tak. No ako som povedal, proste by to mali nejaké... Peter! Čo robíš? Ty absolútne! Čo robíš? Čo ja robím? Ja tu len chodím a ty ma prejdeš a potom sa chováš, že to majú. No okej, whatever, American. A počkaj, ja som aj tak... Počkaj! Perfekt! To dá itemy, keď sa respawniš, vieš. Musím to tak troška... Nie. No funny, man. There is literally no fun. Where the fuck are you? I will shoot you down. I will cut you down! Peter! Bude sa diať, pozeraj to. Pozeraj. He will eat. Tak je. Cítim ako ten movie recap kanály, ktoré to som hovoril, čo z toho hodinu. A nesmieš zabúdiť. Mňau. Čo mám? Epic. I got another one. Au, weź ma troszkę. Au. Fair, natural. Pickaxe power z vampirizm je opäť. Oh, môj krk. Dostal si spravil ten I need a medic bag. I need a medic bag! To prčiť si raketa skúšne. Ja mám granáty. Nevedia hitovať stereopa. Ja neviem, ja také nič nemám. Celkom myslíš, že ten fakt spodar bude dole. Ja už nie. Ale on mi to mohol, thanks bro. Ale co to spraví? Áno, ale tak nemám dosť šipov, ja si tak chcem... No, to dá do opudení. Iš! Ja idem ďalej, len byť morálna podpora pre tvoje... Kde je? Peter, akej farby je tvoj vojnícky preukaz? Shut the fuck up. Bruh. No akej, Peter, Mal akej? som nápad, ale to mi tedy neznáš, aké by som to povedal, tak radšej budem ticho. Môže, kámo, ja sa za ťa bavím, náramne. Denis môže povedať... Môžeš. Je ťažké Ďakujem. povedať. Denis, pri mňa ešte. Peter, ja viem, že pre tebe je ťažké. Ja mám zapínam hacking, I don't care. I don't care. I don't give a shit. Hey, straight up gaming. Yeah, gaming. We don't care. Because it's gaming. Prečo gaming? Nemal som gamiť. Teda ako... Do it for her. Mám doing it for her. Do it for... Vieš, máš tam tak v izbe taký veľký poster, že do it for her a okolo tam všade srdiečka a v krvi napísané to do it for her. Nie. I'm going V off. bielej čekute. Bye gamer. Have a good night. On už odišiel, tak nič. But if you close your eyes, does it